Čaute všetci, zdravím vás David a.k.a. Masta. A toto bude už moje 6. video tento týždeň. Áno, viem, som otrálny, ale čo už mám robiť? A dnes sa budeme baviť o tom, ako hrať Call of Duty, čo je podľa mňa veľmi dôležité, dá sa povedať. A hlavne, toto není môj najlepší gameplay, je to konečne skoro je 56 na 12, mal som aj Relentless, 20 killstreak, ale to je teraz jedno, ide o to, že ako som hral. Ako vidíte, od začiatku nás ten tým dominoval. A ako vidíte, tam Ferica, mod Fero, sa to zabíja, lebo ho Valdo osprejoval na celú mapu, takže už to neberiem zlom. Potom sa ešte odpojil, ale to je jedno. A keby ste si chceli pozrieť jeho videá, no zatiaľ má len jedno, ale plánuje robiť ešte pár ďalších a sú, podľa mňa je dosť dobrý v tom, že dáva, že troluje, tak v popise bude jeho link, tak keď si to chcete pozrieť, tak si pozrite, dajte mu odber a no. No už ako som hovoril, nejde o to skore, ale ide o to, ako som sa hral. Ako som sa hral, ježišmaria. Väčšinou, keď vyhráva môj tým, tak ja neberem vlajky, lebo ja som väčšinou ten v týme, čo je Slayer. To znamená, že čo zabíja ľudí a berie len killy. Ale keď vidím, ale to neznamená hneď, že neviem hrať objektív. Keď vidím, že môj tým prehráva, tak jednoducho zoberiem moju capture klasu, ako keby. Tactical insertion a ideme, bereme body, to je jedno, nech mám aj 4 na 80, hlavne, že vyhráme. A tak by mal každý hrať, nie že jednoducho, že nejde mu nič zobrať. Jedine čo ešte chápem, že keď prehrávame dosť a vidím, že sa nedarí, tak skúsim aspoň na dve úmrtia si dávam vždycky, takže skúsim dať aspoň ten swarm, že by nám pomohol zobrať body a dostať sa späť a zase ich dominovať, aby sme my púšťali skôr streaky. A to je, kde sa musia rozhodnúť. Napríklad tu som nemal na výber, než hrať len objektív, lebo vidíte môj tým. Prehrávame 25 na 78 už. A tu som také nervy, schoval som sa to, aby som mohol dať ten orbital, ale nič. Umrel som. A celkovo, a keby som dával rady, že keď váš tým nič nerobí, keď napíšete, že Dorite nič nerobíte, tak to nepomôžete. Nikto vás nebude počúvať, keď mu budete nadávať. On vás bude mať tiež úplne v riti, takže nič nebude robiť. Takže skôr buďte milí a povedzte, že prosím, poďte mi pomôcť na bod, ale poďme brať vlajky a také. No a to je celkovo, čo by som povedal, že berte tie vlajky a hlavne keď ste sám na vlajke, pozerajte sa na všetky rohy. Väčšinou majú spawn na druhej strane, lebo keď majú všetky 3 body a vyberte sám bod, tak jednoducho je to také blbé, ale musíte pozerať každý roh. A tu potom myslím, že zoberiem sám Bčko. Tuto je Jemen, by ste si mali dávať pozor len tam, kde teraz strieľam, ale tam je môj tým, takže tam sa moc sústrediť nemusel. Ale už nám zmenili spawn, lebo tam každého zabili. A tuto je, myslím, tuto ešte raz kapem. A nie, toto už sa konečne dostane späť. Toto začnem ako keby ownovať. Aspoň myslím, není som si istý. Ale myslím, že to je tu. Tento ma prejde. Áno, tu odteraz už som umrel. Som už ani raz neumrel. Ale bolo to ťažké a mal som, v tejto hre som mal ešte pustený Swarm aj Lodestar a môj tým nevedel zobrať všetky 3 body. Jednoducho, ja to nechápem, ako to je možné. Sám človek nič nemôže robiť. Uvidíte na konci, koľko som mal captures, takže koľko vlajek som zobral. Jednoducho, keď chce sám hrať človek, je to frustrujúce, lebo nikto mu nepomáha a sám proti 9 to neuhrá nikto. To fakt neuhrá nikto.
akože nie je dobrým skore, to môže uhrať každý, keď sa zakempí, tak sa dá každý. Ale celkovo, že jednoducho, že vyhra, lebo to sa jednoducho nedá. A tu sa je môj orbitál a odtiaľ to sa už všetko lepší. No túto som väčšinu času môjho orbitálu stratil, lebo som si myslel, že tento vykúkne, ale čo nakoniec nerobil, takže som si povedal, že kašlem ťa, tak idem do toho. Tu ešte granát som sa tomu vyhol a tuto už mi nič inakšie nezostávalo, než ísť na spawn. Som si povedal, že čo, tak ideme pre tie body, to je jedno, nedostanem Lodestar nič, tak aspoň ten bod skúsim zobrať, keď mám orbitál. Čo sa mi nakoniec aj podarilo, ale s menšími komplikáciami. Napríklad som chcel zarezať Grioťaka, lenže ja keď idem rezať v tejto hre, to nefunguje. A tu máte Merciless a Orbital, bože môj, ani hovoriť neviem. A keď hráte, väčšinou majte nastavený ten Orbital, lebo dosť pomôže, nebuďte taká socka, a aby vám jednoducho druhý dávali, ja neviem, veľké killstreaky, aby ste sa na tom prišli, a toto a tá C4 prekrásne. Aby ste sa tam dávali, pomôžte aj vy tomu týmu. Napríklad, hej, ja mám nastavený swarm aj Lodestar na killy, ale mám aj ten orbital, že by pomohol môjmu týmu dať ďalší a jednoducho, aby sme mali stále tie orbitaly a potom už je tá prevaha veľká. A tuto mi jeden napíše, že som camper potom, čo je dosť pekné na to, že koľko som sa natrápil a koľko som bral bodov, ale to teraz nebudem rozberať. No a tu mám swarm, Lodestar, chránim ich a nevedia nič zobrať, ja musím všetko chrániť, ešte im aj C-čko zoberú. Ja neviem, vždycky keď hrám sám, tak ono je to ako keby osud, že ja práve musím dostať ten najhorší tým. A jednoducho je to frustrujúce, ale čo má človek spraviť tu? 4 sú tam, takže tak im zoberú ten bod. Čo už sa dá robiť? No nič. Tuto máme 2 body, ale už jednoducho prehrávame o 80 bodov a môj tým tak nič nerobí. Takže nič sa s tým nedá robiť. Všetko som jednoducho musel robiť sám a pomáhať im a tak preto hovorím každému, berte tie vlajky, kašlite na to, aké máte skóre. Aj my keď prehrávame, vždycky ja berem klasu, že aby sme brali body, to je jedno už. Nie vždycky mám super skóre. Jasné, že nemôže mať každý stále super skóre. No môže, keby nebral body ako ja, nechce prehrať. Lebo prehra v mojom slovníku neexistuje. No existuje, ale snažím sa ju trošku ignorovať. No a tuto už som videl, že to je stratené. Chcel som vyskočiť tuto na Bčko, ale rozmyslel som si to, lebo som hitoval tohto. A už nás zase zobrali Bčko, aj keď sme tam všetci. A tuto už som vedel, že to nemá zmysel, neotočíme to. Tak som to zapalil a zostal som tu, aby som nedostal ešte, nedával komu zadarmo killa. Jednoducho rada, berte body, hrajte agresívne na tých bodoch a pomáhajte svojmu týmu so všetkým, ako môže byť. Lajkujte, komentujte a keď chcete, dajte odber. Čaute.